Toto sú tipy na 5 filmov, ktoré si viete pozrieť z pohodlia domova aj dnes a pre veľký záujem pridám aj jeden bonusový tip. Jeden film pre jeden žáner, akčný film, komédia, horor, dráma, rozprávka a ako bonus aj film pre fanúšikov rýchlych aut. Poďme teda na to. Komédia Bláznivá strela je reboot legendárneho filmu s rovnakým názvom, tentokrát s Liamom Neesonom v hlavnej úlohe. Áno, Leslie Nielsen je legenda a nenahraditeľná súčasť zlatej éry komédií, ale tento remake je strašné peklo. Skutočne dôstojný remake, ktorý je doslova preplnený presne tým druhom humoru, ktorý preslavil pôvodný film. Liam Neeson je výborný a Pamela Anderson mu v tomto filme asistuje na výbornú. Fakt si to pozrite, stojí to za to. Ak by som vám povedal, že toto je film, ktorý úplne perfektne spája gangsterskú tematiku s twistom v podobe nadprirodzeného zla v období prohibície, dali by ste mu šancu? Jeden z najoriginálnejších a dovolím si tvrdiť, že aj najlepších filmov minulého roka, ktorý aktuálne prepísal históriu Oscarov so 16 nomináciami v rámci jedného filmu. Bolo ťažké zaradiť tento film medzi akčné, keďže je v prvom rade niekde medzi thrillerom a hororom, no dajte mu šancu, nebudete ľutovať. Brad Pitt ako bývalá vychádzajúca hviezda F1, ktorý musel po ťažkej havárii ukončiť svoju kariéru. Po niekoľkých rokoch stretáva bývalého kolegu a priateľa, ktorý ho prosí, aby mu pomohol dostať upadajúci tým F1 späť na popredné miesta v tabuľke. Neskutočne natočený film, kameraman, ktorý má na starosti Top Gun Maverick, ktorý je doslova zážitkom aj pre človeka, ktorý nemá absolútne žiadny vzťah k F1, ako napríklad ja. Počas oslav svojich 50 narodenín je kedysi ospevovaná hollywoodská hviezda Elizabeth kvôli vysokému veku vyhodená z úspešnej televíznej show. Jedného dňa však obdrží USB kľúč s nápisom The Substance, sérum z čierneho trhu, ktoré sľubuje mladšiu, krajšiu a dokonalejšiu verziu kohokoľvek, kto ho užije. Tento film je psychiatria na všetky svetové strany a podľa mňa jeden z filmov, na ktoré len tak ľahko nezabudnete. Demi Moore je perfektná. Film, ktorý získal Oscara za najlepší cudzojazyčný film a najlepšiu režiu, rozpráva príbeh o 4 kamarátoch a zároveň učiteľoch na strednej škole, ktorí skúmajú teóriu o tom, že malé množstvo alkoholu v krvi otvára myseľ a zlepšuje kvalitu života. Film, pri ktorom budú vaše emócie na husenkovej drahe a epickým koncom, ktorý sa v dnešnej dobe len tak nevidí. Môj osobný favorit v tomto zozname. Rozum je servisný robot, ktorý stroskotal na opustenom ostrove a musí sa prispôsobiť divočine, učiť sa od zvierat a nečakane sa stať adoptívnou matkou osirelého husatka. Pri rozprávkach, ktoré sú v dnešnej dobe robené na kvantitu a nekvalitu, je rozum v divočine príjemným návratom do zlatej éry rozprávok, ktoré vo vás zanechajú prázdne miesto po jeho dopozeraní. Nádherná záležitosť.